Nočnou búrkou vyumývaný amfiteáter v Kamennom Line privítal v nedeľu popoludní hostí veľkého benefičného koncertu pre Richarda Gajlíka. Najlepšiu správu o tom, aký tento koncert bol, vám podajú jeho kamaráti a hostia, či už pod pódium, alebo na pódiu. Je to fantastické, je to veľmi dobrá akcia, je treba pomôcť takýmto, ktorí to potrebujú, nakoľko vieme, aká je ťažká situácia, hlavne teraz, čo nás všetkých postihla táto korona. Takže ešte sa nájdu dobrí ľudia, ktorí chcú a vedia a chcú podporiť nášho Ríška. Aj my sa veľmi tešíme, že sme mohli prísť sem a že môžeme sa tu tak dobre s kamarátmi stretnúť aj baviť. Vynikajúca hudba, všetko. Dobré. Je to aj na myšlienky, aj na zdravie, na všetko. Aj nám to pomôže prežiť túto dobu. No veľmi dobrá zábava, tešíme sa. Fantastický, fantastický, benefičný koncert, ozaj super. Som veľmi rád, že prišli podporiť Ríška všetci. Veľmi pekne ďakujem, že sa zúčastnili a dúfam, že sú všetci spokojní. Chvála Bohu, počasie nám vyšlo a veľmi pekne všetkým ďakujem. Veľmi dobré. A najlepšie drahuško, je to bombardér. To... Čo hovoríte vy? Velice pekné je to. Sme ráda, že sme prišli. Rytka Gajlíka podporiť muzikanti všetci. Kamennom Line Trnave. Je to svetovo. Skvelý koncert, bol to zážitok, naozaj umelický prejav, krásne. Ďakujeme veľce pekne, že sa pojúvali tí kapely, že došli tí kapely, zúčastnili sa tí kapely. Super. Ale sme veľmi radi, že máme také legendy v Trnave. My, jak je Jožko Vegeš, Korčo prezývaný, ktorý odohral svoje roky a veľké roky odohral. Nech sa páči, pán Vegeš. Páči sa nám to. Všetko dneska mladí a máme z toho pasivu, že počúvame, že sa chodíme zabávať pri takýchto akciách. A tému Ríškovi, nášmu Ríškovi, máme ho rada, Ríška. Prajme mu všetko dobré, aj bolo hodné zdravia mu prajme. Ja som ako muzikán, Sonavi, a tak vám poviem, že týchto chlapcov a všetko, čo tu boli, bol tu môj vnuk, Drauš Bango, Jadranka Bangová a všetko moji kamarády. A tak vám poviem, je tu Čoročávo, známa legenda. Ja som tiež s nami, ako klavirista Korčo Milan a som veľmi rád, že sme sa na Ríškovej benefitnej koncerte zešli a som veľmi rád, že som prišiel a dal som mu čest. Už na prvom ročníku som tu mal byť, ale bohužiaľ som nemohol, lebo som bol odcestovaný a hral som niekde inde, takže dneska to tak vyšlo, som veľmi rád, že som tu. A za chvíľku idem na pódium, takže tento rozhovor nebude moc dlhý, ale všetkých vás pozdravujem a prajem vám veľa zdravia a všetko dobré. Bolo super, ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, decka i ľudia boli úžasní. Vystúpili sme spoločne s ocinom, proste pre mňa to je úplne iná atmosféra, energia. Ja by som aj zostala, ale viem, že je tu pestrý program, takže nechávame priestor druhým a dúfam, že sa ešte uvidíme. Ja si myslím, že sa to vydarilo, prišlo veľa ľudí a... Ďakujem za podporu ľuďom. Si myslím, že viacej týchto benefičných koncertov by malo byť pre takýchto ľudí, lebo nie som chorý len ja. Ešte! Výborné! Lebo čo? Chcem byť tam, presne tam. Ešte raz! Díky moc! Ďakujem pekne!